Attila teraz sa priprav na zápas 1000-ročia. Lebo môj tým bude moja mamina, otcino a brat. A to je silný tým. Rozbijem len hada. Toto je zápas století! Poďme si predstaviť oba muže. Medzi Attila Pumukli Vegom v modrom rohu a v červenom rohu Dominik Harry Spiro. To bude málo, Náňa. To bude málo, Domčo. To bude málo. Ja som Joel Romero. Opa. No, už si dole. Ale počkaj, to bolo faul, faul, faul. Aký faul? Tak, ale. Ale to bolo faul, moje, to sa neráta. To nebol faul. Dobre, to bola rozcvička. Poď, poď, Joel, poď, Joel. Pekná, joj, pekná. And submission. Domčo, poď. Pravá. A je dole. Lava, v pohode, žiadne otrasy, v pohode. A dokonči tú prácu, poďme. Tycha, čo si tam mňa taký zlý, môžem, čo som ti urobil? Podom. On toľko trénoval. No, každý deň. To fakt? Hej. Že psychicky na dne, poďme na to. Domčo, poďme na to. Dobrucha, poď. A je to naše. Gratulujem ti. Ďakujem. Zaslúženie, zaslúženie. Vidno, že si makal. A ja som vidno, že papal. Papal. Ale nevadí, to je taký šport, že víš. Raz hore, raz dole. Dole, raz hore. Ja som bol veľakrát teraz dole. Pri rakovine to nikdy nemáš čo povedať, lebo to sa môže vrátiť aj za 5, za 10 rokov. Stále chodí na vyšetrenie a to nám povedali, že ďalších 5 rokov budeme chodiť takto. Bojí sa. Hlavne sa bojí. Bojí, aby sa to nevrátilo, lebo vytrpel si naozaj ako veľa. Keď raz budeš, ja neviem, svojim deťom alebo niekomu, hej, rozprávať o tom, že čo ty si zažil, keď si mal 14, tak čo im o tom povieš? Som bol silný, že som to prekonal a vyhral som nad... Ja to volám, že Šváb. Nad Švábom. No, áno, nad Švábom. Ideme sa nachálovať. Cukier si dáme, lebo hovoril som, že už som myslel na to. Poď. Takže pozri, aké krásne šišky. Ovocie nech jedia zajíce. Takže som rozdal taniere a to znamená to, že ja vyberám prvý. Ty ktorý chceš? Tento kokosový. To chceš ty? Tak to si dám ja. Zápas si vyhral. Áno. Bol si veľmi šikovný. A takisto, jak v mojom športe a všade v živote je najdôležitejšia vec, aby tí ľudia, tí správni ľudia boli vedľa teba. Takisto, ak ja, moje najvážnejšie, čo vážim najviac, je moja rodina. Moja žena, moji najbližší priatelia a vtedy si uvažuješ, potom si všetci vlastne budeš cítiť tú silu stále. Dobre, môj? Takže daj si cukier. Cukier. A budeš ešte silnejší. Dobre. Dobre, môj? Tak dobrú chuť. Dobrú chuť. Mami a osi, keď som bol chorý, tak vy ste vždy pri mne držali. Ďakujem. Trpeli sme si, ale ideme ďalej a bude dobré. Silný. Silný, no. Láska moja. Ako sa hovorí, že chlapi neplačú, ale ja už som do konca života vyplakaný. To zmení každého jedného človeka z detskej onkológie. Vidieť tam tie deti. Hovorím, on videl svojich kamarátov, ktorí zo dňa na deň neboli na tej posteli. Ste môj najlepší tým. To som videl. Som hrdý na svojho syna. Veľmi. Keď človek má
vlastne tých správnych ľudí vedľa seba, okolo seba a to šťastie a všetko okolo toho, tak všetko ti môže výjsť v živote. A vidím, že Dominik to má, má silnú rodinu a videl som, že keď otec začal rozprávať, tak Dominikovi hneď vytiekli slzy, takže že určite tam tá energia a podpora je na 100%, tá rodina je tam, druží pokope, družia sa s ním a ja si myslím, že to všetko bude OK. Raz, dva, tri, sme ako máš fakt úžasného syna. Ja viem. Úžasného.